Chcete sa zdokonaliť v angličtine, ale máte obavy, v prípade strachy, či to zvládnete, či to dáte, či sa nestrapnite. Máte možno pocit, že sa učíte angličtinu možno dlho, alebo ste sa ju niekedy učili, ale neovládate ju, tak môžete byť úplne kľudní, je to úplne prirodzené, také tie procesy na začiatku sú u drvivej väčšiny študentov. Každopádne, do toho cieľa sa vieme dostať, či už vlastne ten cieľ je zlepšiť tú bežnú angličtinu v komunikácii alebo obchodnú, po prípade cestovný ruch alebo osobnostný rast, po prípade matúry, tak vieme to spoločne zvládnuť na základe určitých krokov, určitých procesov. A len tak v skratke by som vám chcela dať do pozornosti, aby ste vedeli,